Nového videa dneska si zahráme som zabudla, jak sa to volá, Murder Mystery 2. Dneska som tu s nikým nie som, takže to v pohode. Už som jednu hru hrala pred týmto videom, bola som murder. Zabila som si 2 ľudí, potom ma šerif zastrelil, takže tak a poďme na to. Takže to je... What? Toto bola najrýchlejšia hra, kámo. What, toto bolo divné, čo sa... What, na čo sa ten murder neprezradil? Nechápem. Hotel, dajte hotel je najlepší, áno, 5 hlasov. 6, okay. Nejaký salatík. Čau, salatík. Taká kapulka. To kto má také mena? Počkaj, jak sa volá tento? Zlací... či jak... Vincent. Okej. Skúsim výťah. Funguje? Nie. Ty kokos, už som počula. To sa nedá ísť. To si murder. Je murder. Je šerif. Mám tento. OK. Kapulka. Bola šerif. Dajte toto. No, strč sa tam húra. OK. Jej, čauko. Čo tam máš? Nejaké súdy asi tam... Vincent. Už to vyzeralo na šerifa. Ale OK, je to Vincent. Čo tu nie sú žiadne coiny? Aha, tu už je niečo. Tak. To už je zase jeden murder. Ty kamo. Tam je toho najviac, co tam idem. Jezu, vyhrali sme. Spam jumper, what the hell? To je nejaká Ksenia. What? To kto vymýšľa také mená? Si pamätám, jak to bolo hento a dalo sa to takto prejsť, že dal si shift lock a dalo sa takto prejsť a potom tam bolo čosi
Si pamätám, to bolo dobré. Tak, čo budeme? Incen, som to čakala. Schovám sa do sprchy. Ty, a keby som tu vynašla nejaký tento secret, to by bolo cool. Ja som to tak vedela, keď sa prišiel. Okay. Kapulka ide bomby. Ty kokos, kapulka ide riadne. Kto má zbraň? Keksis? Zbraň. To nechápem vôbec. On typa Angelika mala. Aha, tak to nie je dobré. Hotel. To dáme Mill Maze. Tam je strašne veľa kojenov na zbieranie. Koľko mám ich vlastne? Ja si môžem klánuť kokonát. A kde ho mám? A tu je. Ty, to je dobré. Murder? Ty, kámo. Ty, ja mám veľké šťastie, kámo. No skôr nešťastie, lebo keď mám kokonát. Ne, dajte to preč. OK. Toto niekto je AFK. Tak, som vybavená. Tak sa tam tie koiny zbierajú. Počkajte, však ja si idem pre vás. Neviem, ktorú stranu. To je jedno, ja si vás nájdem proste. Haló, kde je vonok? Nejaká typka. Ne, nemáš to. What? A nikto nevyhral. Nikto nevyhral proste. OK, nikto nevyhral, to je v cajku. Dirty Z, nerob mi nervícky. What the hell? Dobre, ideme. Incent. Čo keď to budem takto stáť a zoberiem si kokonát? Tak nič. Ne, ty si nejaký podozrivý. Idem na vecko. Tam je šachta. Ty, loptička sa. Jaj. Skočí, mi nedoplo. Ne. To je veľká šanca, že tu bude nedoincent. Či
či neviem čo. Murder. Táto typka, ona je nejaká si divná. Ona je incent. Či nie, ona je murder. Please, ona ide po mne. Ona zabila s kokonátom v ruke. Čak ja ho zabijem. Kapulka, ja budem pozerať kapulku. Kapulka, musíš to dať. Kto má zbraň? Kto má zbraň? Jak ide do tej šachty, tá zajka? Jak netrafila. Kto má zbraň? Kto má zbraň? Ja to chcem vedieť. Áno, tento zlatý cus. Zastrel. Strieľaj. A zbiera si to koní, áno, zbieraj. Namiesto toho, aby si ju zabil, tak proste nebudeš strieľať. No však už. Búra. Ok, začína ďalšia hra. A som incent, super. Fakt úžasné, počkaj. Ja tuto budem. Beriem si kokonát. A keď budem niekto murder, tak strhnem, že preskočím magazín. Ok. Ty kokos už hneď? Tak to... Áno, zober zbraň, áno, ber zbraň. Ok. Ona sa takto hneď prezradila. Počkaj, ale sa zabila ako to... Tu je táto typka. Ona je jaká OP, kamo. A zase skačem. No, už. Neskáčem. Ok, ide ďalšia hra. A som murder zase. To jak sa mi darí. Ja som lucky. Ja mám lucky asi. 3-krát už by murder. Ja som lucky. Plne najviac lucky a ty furt za mnou chodíš. Ako mohol byť zase šerif, keď už bol? Ešte jednu Rusovi nechápala som incent. A on proste bol už šerif. Ako môžeš byť dvakrát šerif? Vôbec nechápem. Ok, ideme na ďalšiu hru a som incent. Super. Tam je už nejaká typka, to neznačí nič dobrého. To počkám, než sa mi tam naspawnujú nejaké tie coiny. Tam už vidím loptu. Som čakala. Slacius ma takto mohol podviesť. Ok, už sme v ďalšej hre, ja som incent. Tak poďme na to. Vidno, že ma niekto nezabije. Ty, Keď som bol modrž. Ne. To si ty. Čo sa tam deje? No, super. Dnesky pekne. Jak sa vám toto... Ok, tak sme vyhrali.
Tak poslednú hru a bude koniec videa, takže posledná hra, aby to nebolo až tak dlhé. A potom by som mohla ešte natočiť druhú sériu, že druhú sériu z Dusty Tripu. Keď sa vám to tak páčilo. To čo robí? What the hell? Ja počkaj, tak na tú mapu si dám kokonát. Počkaj, toto. Jak sa to vymaže? Takto. Som incendoval. Nevedela som vôbec, že budem incend. A keby som tu dostala, tak to zakempené s kokonátom. Oooo. Pôl. Budú pôl. Takto. Si tu pozbieram. Kam? Čo bolo? Neďalom po mne, že? Ne, okej, ide. Či? Nejde. Kamu? Ona je murder. Máme problém. Máme problémo. Ona je murderino. Počkaj, ja tam chcem ísť. Ne. Murderino, nerob. Ona skočí a zabije ma vo vode. Ale okej. Ak sa vám toto video páčilo, dajte odber a like a vidíme sa pri ďalšom videu. Musíš sa tam vážne dať. Na keď mňa to nezaujíma. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte odber a like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.